Sobranciach bola za účasti dvoch biskupov slávnostne posvetená socha svätého Michala Archaniela. V materskej škôlke sa súťažilo pod olympijskými kruhmi. Pre škôlkárov bola zorganizovaná športová olympiáda. Sledujte vždy aktuálne spravodajstvo z vášho mesta. V závere septembra sa v Sobranciach symbolicky spojili dve cirkvi. Dôvodom bola posviacka sochy svätého Michala Archaniela, ktorý je patronom celej katolíckej cirkvi. Samotnej posviacke predchádzal niekoľko mesiacov práce nadaného ukrajinského sochára a následný prevoz hotoveného diela na Slovensko. Ten sa uskutočnil len pár dní pred jeho posvetením. Kým jeho nové miesto pobytu nadobúdalo finálnu podobu a dôstojný vzhľad, vyzeralo to napríklad aj takto. Svätý Michal je jedným z hlavných archanielov. Preklad jeho mena je vlastne bojový výkrik dobrých anielov v boji proti zlému. Dobre vieme, že svätý archaniel Michael má symbolické meno. To hebrejské Michael znamená v preklade kto ako Boh. Čiže ak sa pozeráme na túto sochu z tohoto hľadiska, hneď nám musí vzísť na myseľ to, je v mojom živote Boh na prvom mieste. Tá symbolika jeho prítomnosti v Sobranciach týmto veriacim ľuďom by mala napovedať trošičku z tej viery ich rodičov, prarodičov a mala by ich staviať do pozície tých, ktorým si majú dať odpoveď na otázku. Je pre mňa Boh ten najdôležitejší? Naozaj je pre mňa ešte čosi viac ako Boh? Alebo kto ako Boh? Je tento Boh pre mňa naozaj Bohom, ktorý mi pomáha v mojich ťažkostiach a vedie ma k istému cieľu? Čiže som veľmi rád, že v tých Sobranciach, kde si tu na hranici s Ukrajinou, je táto socha, pretože všetkým tým, ktorí prechádzajú touto cestou, môže položiť túto jasnú otázku. Michael, kto ako Boh? Slávnostnej posviatky sa v predvečer sviatku svätého Michala zúčastnili nielen duchovní zástupcovia oboch katolíckych cirkví, ale aj stovky veriacich z celého regiónu. V úvode sa prítomným prihovoril autor sochy, ktorý poďakoval za možnosť hotovenia tohto umeleckého diela. Dúže vám ďakujem za veľkú čest, že ja môžu v vašom meste poklasť novú svoju skulptúru svätého Michaila. Myšlienku potreby sakrálnej sochy v Sobranciach podporilo aj súčasné vedenie mesta. Mesto, kresťanské mesto Sobrance, potrebuje takýto symbol. Potrebujeme dať svetu, okoliu, regiónu, Európe signál, že v Sobranciach žijú kresťania, potrebujú kresťanstvo a chcú šíriť meno cirkvi a viery do sveta. Dlhodobo som pôsobil ako primátor mesta a na realizáciu sochy svätého Michala Archaniela budem spomínať jak na nejaký vrchol. Nie mojej práce, ale vrchol spolupráce. Svätý Archaniel Michal je považovaný za patróna celej katolíckej cirkvi a v rámci oboch katolíckych obradov má svoje čestné miesto medzi svätcami. Je veľmi významné postavenie svätého Michala Archaniela v celej katolíckej cirkvi, či to je rímskokatolícky alebo gréckokatolícky obrad, alebo potom ďalšie katolícke obrady. Jednoducho vychádza sa zo svätého písma, kde v knihe Zjavenia sa opisuje práve ten veľký zápas, ktorý je na nebi. Je to ochránca v týchto zápasoch so zlým, ktorého môžeme pomenovať aj diabol, satan. Jednoducho tie zápasy pokračujú, tie zápasy sú tu a Michal je ten, ktorý je pre nás veľkým ochrancom. A prísľub je ten, že keď raz vyhral, tak vždy vyhrá. Že tento svetec, svätý archaniel Michal, má veľké meno u našich veriacich, pretože veľmi veľa chrámov je zasvetených svätému archanielovi Michalovi. Aj som sa zamýšľal, prečo asi. Keď svätý Cyril a Metod prišli na územie Veľkej Moravy, našli tu kult boha Peruna. To je toho, ktorý zvíťazil nad hromom, alebo ktorý teda hromom vládol. A keďže Cyril a Metod boli múdri v tom pastoračnom pohľade, istotne hľadali takého, kto ohňom vládne, alebo kto ohnivým mečom siaha po pravde. A svätý archaniel Michal symbolicky sa takto zvýrazňuje s ohnivým mečom, ktorý straží branu raja. Takže možno, že má to kdesi až v cyrilometodských dobách svoje počiatky, ale je pravdou, že medzi našimi veriacimi grécko-katolickými tu na východnom Slovensku svätý archaniel Michal má veľmi veľké meno, pretože veľa chrámov bolo zasvetených práve jemu.
Umiestnenie sakrálnej sochy vyústilo z potreby spojiť veriacich obyvateľov mesta spoločne akceptovateľným symbolom. S jeho myšlienkou prišli dekani oboch katolických cirkví ešte minulý rok. Keď sa odhalilo súzožie čvírkošov sobranských, tak predtým razu pána primátora sme sa teda bavili na tú tému, keď mi ukazoval model a sa pýtal, že čo na to poviem, tak som povedal, že prečo nie. Samozrejme, keď má Bratislava svojho Čumila, my môžeme mať svojich čvírkošov, že to patrí tiež ku koloritu, ale že chýba socha nejaká sakrálna. No a vtedy už ako pán primátor, tak povieme, zabral a povedal, že tak prečo nie, som za, poďme do toho, zídeme sa. Dlhšie predtým mi to už aj teda pán dekan rimokatolický pripomínal, poďme, urobme dačo, že by bolo sakrálne, oslovme primátora. Tak a to bola taká príležitosť, kedy sa to dalo úplne prirodzene a spontánne a potom sa už dvere otvárali naozaj aj zastupiteľstvo mestské, ktoré nebolo proti a otvorilo sa tejto myšlienke. O konečnom výjave, ktorý bude sakrálna socha v Sobranciach stelesňovať, rozhodovali farské úrady oboch katolických farností. Tie návrhy boli rôzne, ale nakoniec ten archaniel Michal v tej spoločnej komisii Rímo-Gréko aj za účasti teda primátora mesta sme videli, že to bude práve aj také symbolické vo vzťahu k Sobranciam, práve aj k tomu, že sú tu policajti, hraničná polícia je tu, má tu svoje sídlo, takže celkom prirodzene sa nám to zdalo, že to by mohlo byť výborná myšlienka, je to patron policajtov. Realizovať postavenie tejto veľkolepej sochy v meste sa duchovným oboch farností podarilo aj vďaka výraznej podpore súkromného sektora. Myslím si, že je to povinnosťou podnikateľov prispievať na takéto kresťanské aktivity. Tým, že máme to požehnanie a možnosť budovať svoje spoločnosti a rozvíjať sa v tej materiálnej sfére. Bolo to už takto aj v stredoveku a diela, ktoré sa stávali z veľkej časti aj za účasti súkromného sektora. Tak si myslím, že je to aj správne. Socha svätého Michala Archaniela bola slávnostne posvetená biskupom grécko-katolíckej i rímo-katolíckej cirkvi. My sme sa medzi veriacimi pýtali, čo pre nich toto podujatie a táto socha znamenajú. No je to mimoriadne pre mňa ako mimoriadne pekná akcia, ktorá spája obidve cirkvi. A ten svätý Archaniel Michal má byť nejakým spojitkom medzi všetkými. Ja som veľmi rada, že toto dielo sa uskutočnilo, pretože je to dielo pre ľudí, ktorí žijú v meste Sobrance. Berie ich Michal Archaniel pod svoje krídla a takisto aj ľudia, ktorí prechádzajú cez mesto Sobrance, sú pod jeho ochranou. A keďže dneska som zastupovala rad tých zdravotníkov, takže som takisto pri tom svetení vyprosovala milosť a Božiu pomoc pre chorých, starých a pre umierajúcich. Hojná účasť veriacich oboch cirkví na posviacke v centre mesta niesla v sebe myšlienku spojenia a jednoty. Je krásne, keď sa tak dá obyvateľstvo jedného mesta, jednej obce dokopy, takže myslím, to je prvý taký ohromný význam, keď cítime, že v tom jednom meste nemáme alebo nemajú žiť ľudia, ktorí chodia okolo seba a možno sa nepozdravia, ak budem jemný, ale naozaj sa snažia spolupracovať a vychádzať si v ústrety a nebyť oboch dekanov, teda dekanov oboch obradov, tak ako bolo spomenuté, tak dnešný deň by tu nebol. To bol len odraz toho, čo v Sobranciach a my sme zvedali aj vďaka samozpráve vzniklo, pretože napríklad už samotný jarmok sme v gréko-katolíckom a Deň Sv. Huberta sa Rímo a tam chodí aj gréko, aj Rímo. I toto bol obrovský symbol pre tých, čo ešte nechcú pochopiť, že len v jednote v podstate je sila a v jednote vo všetkých sférach, ak stále hovorím, má byť v Sobranciach jednota ľudí, keď sa jedná o niečo dobré a prospešné pre Sobrančanov. To bolo vlastne len ukážka toho, že sa máme ešte čo učiť od cirkvi. Dokáže úžasne spolupracovať a majú tie svoje nejaké zvyklosti, ale v princípe a v tých základných, zásadných veciach sa úžasne vedia zjednotiť. A realizovať tejto sochy bolo úžasne krásne obdobie mojho pôsobenia vo funkcii primátora mesta Sobrance. Je to poučné i do ďalšieho života, takže ja chcem poďakovať obidvom pánom dekánom. Sobrance bude odteraz zdobiť nová sakrálna socha. Svätý Archaniel Michal bude odteraz nielen Sobrančanom, ale aj všetkých návštevníkov mesta symbolicky chrániť pred nebezpečenstvom a všetkými nástrahami zla.
Mesto Sobrance, Lesy Slovenskej republiky, odštepný závod Sobrance, obvodná poľovnícka komora Sobrance a okresná organizácia Slovenského poľovníckeho zväzu v spolupráci s Košickým samosprávnym krajom vás pozývajú do sobranských kúpeľov na Deň svätého Huberta, ktorý sa uskutoční v nedeľu 12. októbra 2014. Tešiť sa môžete na bohatý program. Nebude chýbať súťaž vo varení jagereku, súťaž o najkrajšieho poľovníckeho psa či najkrajší poľovnícky klobúk. Deň svätého Huberta v nedeľu 12. októbra 2014 v areále Sobranských kúpeľov. Tešíme sa na vás. V materskej škôlke v Sobrancach sa športovalo viac ako inokedy. Dôvodom bola športová olympiáda, ktorú pre detičky zorganizovala jej nová riaditeľka Blanka Štofilová. Vidím, že deti na uliciach často nesúťaže, nehrajú sa proste. Chcela som niečo nové do škôlky a preto som vymyslela ten prvý ročník tej detskej olympiády, na ktorom si deti môžu vlastne tie svoje schopnosti rozvíjať a vlastne pohybom, mať radosť pohybu. Cieľom bolo aj priblížiť, čo je to vlastne šport, že vlastne v športe sa súťaží, ale my sme maličké detičky, tak preto sme nechceli ako vyhodnocovať jednotlivcov, takže chceme vyhodnotiť všetkých, pretože deti majú radosť toho, keď vyhrávajú. Detské olympionici nič nepodcenili, nechýbal ani olympijský oheň. Športový deň otvorili príhovorom riaditeľky nastúpený vo farebných tričkách podľa vekovej kategórie. Potom už nič nestálo v ceste súťaženiu. Deti si zmerali svoje sily v niekoľkých súťažiach. Olympiády boli zamerané k vekovým kategóriám. Boli to prenášanie vody, pohári, skákanie na troch nohách, skákanie z nožmo. Malé deti mali olympiádu, také guľbočkové šantenie. A potom ešte sme mali skákanie vo vreci a prenášanie guličky v polievkovej lyžici. Takže to boli také primerané súťaže pre deti. Ktoré súťaže sa najviac páčili samotným deťom, sme sa ich tiež opýtali. Prenášanie vody. Sme aj loptu hrali a sme lyžičkou držali a chodili. U veci som skákal. Prenášanie vody. Lopty, čo sme hrali. Skákať vo vrecoch. V materskej škôlke sa konal prvý ročník tejto športovej olympiády. Medzi deťmi sa športovanie a pohyb na čerstvom vzduchu rozhodne tešili obľube. Súperenie nahradila vzájomná podpora a povzbudzovanie. Na záver súťažného dňa boli všetci škôlkári odmenení chutnými sladkosťami. Škôlke strávili ďalší príjemný deň a my už teraz za nich môžeme povedať, že športová olympiáda sa stane novou peknou tradíciou aj medzi tými najmenšími. Na budúci týždeň vám okrem iných zaujímavých tém prinesieme tie najlepšie momenty z tohtoročného Dňa svätého Huberta, patróna všetkých poľovníkov. Sobranský magazín je tu aj o 7 dní. Dovidenia!